Prezidentská debata bola OK, ale novinári si neodpustili ešte aj o nej klamať. V rámci debaty Peter Pellegrini varoval pred tým, že strácanie práva veta by mohlo viesť až k tomu, že by slovenskí vojaci jedného dňa museli pochodovať do bojových akcií po rozhodnutí niekoho iného. V jednom denníku to až traja novinári naraz označili za lož, podobne ako to urobil kandidát Korčok v televízii. Pritom čo je na tom LŽTOU? Ak by sa krajiny Európskej únie rozhodli aj obrannú politiku zaradiť do rovnakého piliera, ktorý pôvodne fungoval len pre tvorenie pravidiel jednotného trhu a dohodli sa na rozhodnutí kvalifikovanou väčšinou, tak proste o slovenských vojakoch bude rozhodovať väčšinové hlasovanie v Únii. Áno, takáto situácia je značne nepravdepodobná. Ako veľké, tak malé štáty majú výsostný záujem tento kľúčový prvok suverenity ponechať vo vlastných rukách. Ale nie je to lož, nemôže byť, už z princípu nemôžete o tvrdení, ak sa rozhodnú, že to takto bude, takto bude hovoriť, že je lžou, a debata o tom, kde určiť jasné hranice odovzdávania kompetencií na úroveň Európskej únie je úplne legitímna. A extrémne to dráždi časť kaviarne, prirodzene, zvlášť ak sa poukazuje na to, že práve Ivan Korčok dal najavo, že by proces odovzdávania ďalších kompetencií podporoval. Podobne ako rád odobruje aj iné veci, ktoré diktujú mocné kruhy zo zahraničia. Presun časti veľvyslanectva do Jeruzaléma, podpora vojenských akcií v Juhoslávii či Iraku a podobne. A keď sa o tom začalo hlasnejšie rozprávať, je jasné, že národ táto tvár Ivana Korčoka, skrytá za štýlovými okuliarmi a inými marketingovými hračkami, dráždi, no a o to viac sú hysterickí jeho podporovatelia v médiách. A nervózni.